8 krokov, ako jednoducho objednať poukážky od Edenred Slovakia online cez www.rychlaobjednávka.sk. Kliknite na www.rychlaobjednávka.sk. Na stránke v časti Stravovacie poukážky kliknite na tlačítko Objednať. Identifikácia užívateľa. Zaregistrujte sa, vyplňte prosím IČO vašej spoločnosti a kód klienta, ktorý máte pridelený. Následne odkliknite možnosť pokračovať v objednávke. Kontrola a doplnenie údajov. Prekontrolujte si vaše údaje. Dáta označené hviezdičkou sú povinné. V prípade, že niektoré údaje chýbajú, doplňte ich prosím. Zadanie objednávky. Zadajte objednávku, zvoľte počet poukážok, ich nominálnu hodnotu a vyplňte všetky potrebné políčka. Údaje označené hviezdičkou sú povinné. Zadanie počtu mesiacov. Uveďte, na koľko mesiacov si prajete poukážky objednať a potvrďte objednávku. Kontrola objednávky. Skontrolujte si celú objednávku v častiach Základné údaje, Zásielka a Celkové údaje. V prípade, že ste sa v objednávke pomýlili, kliknite na tlačítko Späť a opravte chybu. Ak je sumár objednávky správny, kliknite na Objednať. Výber spôsobu úhrady a vystavenie zálohovej faktúry. V časti Archív objednávok kliknite na modrú ikonku vpravo. Rozbalia sa detaily odoslanej objednávky, tlačítka pre výber spôsobu úhrady a možnosti vytlačenia zálohovej proforma faktúry. Záverečná kontrola objednávky a výber spôsobu úhrady. Na záver si ešte raz skontrolujte vašu objednávku a vyberte si jeden zo spôsobov úhrady. V prípade záujmu si vytlačte zálohovú faktúru. Vaše prihlasovacie meno a heslo vám bude zaslané na e-mailovú adresu, ktorú ste uviedli v objednávke. Tieto dáta vám budú slúžiť pre najbližšie prihlásenie sa do vášho online účtu a ďalšie objednávky. Navyše každý mesiac hráte s vašou online objednávkou o atraktívne ceny.